Dôchodky naďalej vyplácajú aj na pobočkách pošty, avšak seniori môžu požiadať o zmenu spôsobu výplaty. Každopádne by som odporúčala aj do budúcna, ale aj vo vzťahu k týmto mimoriadnym udalostiam požiadať o zmenu spôsobu výplaty tejto dôchodcovskej dávky. Sociálna poisťovňa komunikuje v tejto veci veľmi flexibilne. Dokonca je možné túto žiadosť vybaviť aj e-mailom na základe neformálnej žiadosti. V prípade uzavretia predškolského zariadenia z dôvodu koronavírusu majú rodičia možnosť uplatniť si nárok na ošetrovné. Momentálne ošetrovné sa poskytuje rodičom, ktorých deti zostali doma z dôvodu karanténnych opatrení. Rodičia do 10 rokov automaticky dostávajú ošetrovné, pokiaľ teda samozrejme si ho žiadosťou uplatnia. Rodičia s dieťaťom starším ako 10 rokov dostanú ošetrovné, pokiaľ k svojej žiadosti priložia lekárske potvrdenie o podozrení na COVID-19. Ide o nové podmienky, ktoré boli zverejnené aj na stránke sociálnej poisťovne. Naozaj platia v tomto mimoriadnom režime a vzťahujú sa najmä k situácii, kedy školské zariadenia boli momentálne zatvorené. Učitelia musia v tomto období pracovať z domu. Počuli sme aj o prípadoch, kedy tieto absencie učiteľov v zamestnaní boli riešené zo strany zamestnávateľov buď nariadovaním dovoleniek alebo PN-kami a podobne. Naozaj táto situácia nie je na to stvorená. Finančná správa vydala stanovisko v súvislosti s podávaním daňových priznaní, že by chceli pre celoplošne pre všetky právnické osoby a všetky fyzické osoby posunúť termín na podanie daňových priznaní a zaplatenie dane do 30. júna 2020. Pandémia zasiahne firmy a spoločnosti zníženou zamestnanosťou a hromadným prepúšťaním, predajom podnikov alebo ich zlučovaním, bankrotom či reštrukturalizáciou. Šimo Nemček, Mestská televízia Trnava.